Prehľad s nadhľadom je podcast CDVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. Na tlačovke Hlasu predseda Pellegrini vyzval povereného predsedu vlády Hegera, aby 280 miliónov pôvodne plánovaných eur na nemocnicu Rásochy rozdelila vláda v rozklade medzi viaceré nemocnice po celom Slovensku. Predseda Heger odkázali, že Rásochy postavíme, aj keby na chleba nebolo, pretože predchádzajúca vláda sa tu iba flákala a nezdávala. The Volvo Industrial Park in Valaliki začal investor stavať. Prvé buldozéry si prišiel pozrieť aj poverený premiér so svojou suitou. Dobrá správa je, že švédsko-čínska firma dá prácu tisícom Slovákov. Na tento deň neboli ohlásené žiadne nové Matovičoviny. Čudné. Zahraničie. Prezident Biden prišiel na neohlásenú návštevu Ukrajiny. V Kieve predstavil ďalšiu pomoc v hodnote $500 miliardy. Pre tých naivnejších alebo mierumilovnejších pripomíname, že sa jedná o pomoc vo forme zbraní a streliva. Rusko-americký konflikt teda pokračuje ďalej. Mier je v nedohľadne. Severná Kórea testovala medzikontinentálnu balistickú raketu. Tento počin vystrašil najmä Japoncov, ktorí okamžite dali protest na lampáren, teda pardon, do OSN, hoci bomby na Hirošimu a Nagasaki prišli z úplne inej strany zemegule. Útorok, domovina. Vedec a neúspešný prezidentský kandidát Robert Mistrík už mesiace naznačuje, že chystá návrat do politiky. Mistrík sa podľa našich informácií napokon zapojí do projektu, ktorý vzniká okolo odídencov z Olano, okolo Kristiána Čekovského a ktorého súčasťou má byť aj samotný Heger. Takže klon vytvára nové klony, aby sa napokon priklonil ku klonu stvoriteľa, teda Matovičovi? Alebo sa tu jedná o začiatok prezidentskej kampane? V jednom z rozhovorov Karolína Farská, jedna z najvýznamnejších tvári iniciatívy za slušné Slovensko, povedala, že súčasná vláda ju sklamala, keď ako protimafiánska a protikorupčná sa spojila so Sme rodina. Ďalší problém je, ako vravela, že tu máme vládu plagiátorov, ktorí od začiatku svojej kariéry klamú a kradnú. Pravda napokon vyplávala na povrch, nie len z našich zdrojov. Zahraničie. V Moskve sa uskutočnil prejav prezidenta Putina. Politológ bez diplomu tvrdí, že Putin ničím neprekvapil. Prejav pravdivo vyvážený konštatoval, aký je západný a východný svet súčasnosti. Boj dobra a zla pokračuje. Západnému svetu sa nepodarilo podkopať vážnosť a dôveryhodnosť Ruskej federácie v troch štvrtinách sveta. Slovensko patrí do tej jednej štvrtiny, ktorá chce bojovať a bojovať a bojovať. Veď my na to máme a dupeme, čo? Svedkovia Bidenovi sa stretli v Poľsku. Najdôležitejšie bolo pri fotení stáť čo najbližšie ku deduškovi. A máme tu matematický kútik. 1% ovláda svet, 4% sú ich bábky, 90% spí, 5% je hore a snaží sa tých 90% prebudiť. 1% používa 4% bábok, aby zabránili 5% tých, čo sú hore, v prebudení zostávajúcich 90%. Takže to bolo naozaj niečo z matematiky pre tých rýchlych počtárov, ako sa zvykne hovoriť. Streda, domovina. Slovensko sa spametáva z kuciakománie. Ešte aj 5 rokov po sa nájdu politici, ktorí si idú naháňať body nad hrobom nešťastníka, v prípade ktorého mimochodom stále nie je jasné, kto ho dal odpáliť. Ľuďom stále nedáva zmysel to, čo sa navonok prezentuje, hoci vieme, že vo zväzku o vražde bolo o Ficovej partičke len 20% a možno ani to nie. Poslanci Národnej rady Slovenskej republiky sa majú zísť na mimoriadnom zasadnutí ku MIGom a ku predčasným voľbám v pondelok 27. februára. Po niektorí poslanci si drzo myslia, že odvolaná vláda nemá kompetencie ku rozhodnutiu o darovaní MIGov na Ukrajinu. Už len samotné premýšľanie je neprípustné. Uráža totiž nevedkov vo vláde a v parlamente, tak bacha a bodka. Zahraničie. Čína vydala svoj 12-bodový plán na ukončenie vojnového konfliktu medzi NATO a Ruskom na Ukrajine. Čína sa zdržala hlasovania aj vo valnom zhromaždení OSN o nezáväznej rezolúcii, ktorá vyzvala Rusko, aby ukončilo konflikt a stiahlo svoje vojská z Ukrajiny. Ctení naši vládcovia európsky, hanbite sa. Vám nenapadlo nič iné ako zbrojiť, zbrojiť a zbrojiť. Len nech idú peniažky výrobcom zbraní. Na mier myslia už iba Aziati? Štvrtok, domovina.
Župan Trnka tvrdí, že jeho obvinenie stojí na jedinom dôkaze. Špecializovaný trestný súd sa postavil na jeho stranu. Takto je to teda rozdelené. Na jednu stranu sa stavia generálny prokurátor so svojou 363 a na druhú zasa špecializovaný trestný súd. A potom, že na Slovensku nie je poriadok. Každý vie, kam patrí. Šéf zväzu pekárov má podozrenie, že cez kompenzácie chcú po niektorí len vytiahnuť peniaze zo štátu. Tvrdí, že štát nevie skontrolovať, či sú cenníky dodavateľov energii zostavené korektne. Tak pánkovia na ministerstve buď nevedia, alebo nechcú. Ak nevedia, mali by sa učiť, a ak nechcú, mali by ísť do basy. V každom prípade by mali ísť už do preč, teda do histórie. Fico sa zameral na hlas, nepovedal to na hlas, ale ak to bude vo voľbách vyzerať tak, ako doteraz hovoria prieskumy, tak by bolo lepšie, keby hlas potreboval Fica a tým pádom bude Robert opäť aktuálny. Aktuálne v niektorých prieskumoch, ale Smer vedie. Rado Baťo nechce kandidovať za hlas, ale spojiť sa s hlasom svoju dobrú voľbu to chce. Je otázne, či mu bude niekto veriť, veď on sa skoro s každým už stihol pohádať. Aj Hlina už od neho odišiel. Teda potenciál nula? Keďže si Káčer, určite s dovolením od Zuzky, vybehol do New Yorku a po nákupoch zostalo aj trochu času na návštevu budovy Spojených nádob, pardon, národov, tak sa rozhodol, že vystúpi na mimoriadnom zasadnutí valného zhromaždenia OSN. Občania, buďme v strehu, pretože posledné výstupy pána dočasne povereného Káčera stáli tak za fajku močky, ako by povedal môj starý otec. Mali sme tam radšej poslať diplomata. Tento deň sa neudiali žiadne Matovičoviny. Zaujímavé. Zahraničie. Heineken stále hľadá kupca na svoje pivovary v Rusku. Chce dostať sľubu, že z tej hroznej krajiny chce odísť. To, že sa hľadanie akosi predĺžilo, nikoho netrápi, veď ako zvykneme hovoriť, peniaze až na prvom mieste. Piatok, domovina. A Matovičoviny sú späť. Igor Múdry vysvetľoval, odkiaľ krajina zoberie na 500 eur poukážku pre tých, ktorí pôjdu k volebným urnám. Zvýšia sa dane za dovoz ruskej ropy. No ale čo, ak ju Rusi dovtedy vypnú? Maďarský MOL bude v strate a čo potom? Panika? Chaos? Ale veď to už tu je. Mieruchtivá Slovač s pár inteleguánmi na čele sa stretli na Slavíne. Ten bol na prekvapenie prekrásne vysvietený, no teda bol vysvietený v ukrajinských farbách, ale ľudkovia, ktorí tam prišli, namierili na pomník slovenskú zástavu a ostatní na pomník namierili svoje baterky. Milé bolo, že ľudia dávali sviečky aj na hroby ruských vojakov. Nakoniec iba historik Valo vyzeral ako nedovzdelaný, keď namieril na Slavín svetlá v ukrajinských farbách. A poviem aj smutnú správu. Ododnes najväčší slovenský režisér Juraj Jakubisko sedí na svojom obláčiku a je mu dobre. Zahraničie. Čínsky vysoký predstaviteľ zodpovedný za zahraničnú politiku Wang Yi prišiel do Moskvy a vyjadril Putinovi absolútnu podporu zo strany Číny. Je to vôbec poprvýkrát od začiatku vojny, čo takto otvorene Čína vyjadrila svoje priateľstvo. Svedkom Bidenovým stvrdli rysy a hneď poslali na Tajvan 20 vojenských inštruktorov. Ó, aké prezieravé. Olaf Scholz je najmenej čitateľný premiér Nemecka za posledných 50 rokov. Olaf urobil veľkú otočku, keď najprv nechcel posielať na Ukrajinu zbrane a keď mu zelený svetovládca vynadal a zakázal mu vstup na Ukrajinu, potom začal meniť názory. Ale zrazu, a to pri leopardoch, sa zase trochu zasekol. Ale niekto ho chytil za oné a zasa zmenil názor. Zásadovosť predovšetkým. Sobota, domovina. Česi nie sú z vývoja na Slovensku nadšení. Najtvrdšia guma sa vyjadrila, že Slovensko môže dopadnúť ako Maďarsko. Obavy vyjadrila aj česká najvyššia euroturistka, že predčasné voľby to nie je to hezky česky. My vieme, ako sa celá Európa pohoršovala výsledkami z volieb v Maďarsku, ale držali fazónu a krok, veď to boli voľby demokratické, ako by povedal slovenský reper Don Harabin. Opäť žiadna Matovičovina, že by Igor vystrieľal svoju muníciu alebo ju poslal na Ukrajinu? Zahraničie. 12-bodový mierový plán Číny pre vojnu na Ukrajine sa veľmi páčil Putinovi. Náčelník svedkov Bidenových povedal, že práve preto je zlý. Jeho teliatka s ním budú určite všetci do jedného súhlasiť, veď ako môže byť v pláne napríklad obnovenie mierových rozhovorov?
Ukončenie nepriateľských akcií, ochrana civilistov a vojnových zajacov, alebo nebodaj zaistenie bezpečnosti jadrových elektrární. Ale môže byť, že sa tieto fakty stratili v preklade, alebo čo je dobré pre jedného, nemusí vyhovovať druhému. Je teda možné očakávať reakciu číslo 2 možno o pár dní, pokiaľ si náčelník nezlomí nohu cestou k mikrofónu. Prvý káčer vystúpil v Bezpečnostnej rade zo Slovenska. V New Yorku, to je za týždeň už druhý krát, čo obdaril svojou múdrosťou svetových diplomatov z OSN. Arogantný, afektovaný niemand, ako povedal Matovič, teda pokračoval vo svojom svetovom turné. Nedeľa domovina. V nedeľnej debate v telerozhlase povedal bývalý a možno aj budúci, že Heger si chce s Naďom splniť sen a spolu chcú vo voľbách pomôcť dákej malej straničke, tak držme palce, aby bývali neostali bývalými aj naďalej. Okrem toho žiadna nová Matovičovina na domácej scéne. Zahraničie. Poľské leopardy sú už na Ukrajine, no popri historickej neutíchajúcej láske Poliakov k Rusom sa ani nedivíme, že to boli práve Poliaci, čo sa takto ako prví pochlapili. Náčelník svedkov Bidenových, veľký Joe, bude kandidovať aj v nadchádzajúcich prezidentských voľbách. Trikrát hurá, to povedala jeho manželka. Nuž, len či si deduško bude pamätať, kam sa to má vlastne prihlásiť. Francúzsky náčelník chce najneskôr v apríli vyfajčiť fajku mieru v hlavnom stane Číny. Chce hlavne prehovoriť čínskych náčelníkov, aby prehovorili ruského náčelníka na mier. Otázkou ostáva, kto prehovorí zeleného náčelníka, aby dal fajku mieru. Podľa Jerusalem Post bol v Nemecku zrušený koncert zakladateľa skupiny Pink Floyd Rogera Watersa. Ten si Boh vie prečo stále myslí, že Ukrajina je krajinou ovládanou nacistami a že neverí, že Rusko spustilo špeciálnu operáciu bezdôvodne. No ale ako si také hlúposti niekto dospelý môže myslieť? Chápete to? Na zamyslenie je fakt, že práve skončené americké turné toho istého umelca bolo bez problémov a dokonca vypredané. A na záver optimistická informácia. V Berlíne v týchto dňoch demonštrovalo za mierové rokovania o Ukrajine vyše 10 000 ľudí. Týždenný informátor pripravil politológ bez diplomu. Veď na čo mi je diplom, keď ani oni ho nemajú?